silnejšie, kopať nohami, silnejšie. OK, Filipko, nechoď ešte vonku z vody. Nechoď vonku z vody. Ešte niečo ideme urobiť. OK, môžeš dať ten board na stranu. A teraz nie, počúvaj. Chalani, urobíme 10 breaststrokes. 10 breaststrokes a potom ideme do hotabu. Breaststrokes vieš veľmi dobre. Daj si okuliare. Áno, áno, a potom ideme do hotabu. Áno, poďme. Je taká studená táto. Zohrieme sa rýchlo. Ale moja hlava už bolí. Z čoho ťa boli hlava? Dobre, tak 5 breaststrokes. Nie 10, ale 5. Yes. OK? 4 radšej. Nie, 6. Poďme. 3, 4, go. Obidvaja spolu, breaststrokes, krásny. Ideme vypnúť čak. Čaká to? 6. 6. Päť. Poďme rýchlo. Štyri. Ideme, go. Tri. OK, chalani, 2 a 1 je tam a nazad a to ide byť šprint. To znamená, ty ideš sa snažiť predbehnúť Filipa. Čo najrýchlejšie. 3, 4. Viktor, Filip, nazad. Filip. Chod za ním rýchlo. Si ma nepočul, keď som na teba kričal? Si ma nepočul? Si ma nepočul, som na teba kričal. Nie. Čo si mi chcel povedať? Aby si mu dal náskok. Aby si mu dal trošku výhodu. OK, počúvajte ma teraz. Posledná vec, čo ideme spraviť je, ty dostaneš teraz náskok. Keď bude Viktor v polovičke breaststroke, ty začneš, ale nevyhrá ten, kto bude tam prvý, ale ten, kto bude tu prvý. Takže ja odstartujem Viktora, daj si okuliare, to je posledná vec, čo ideme urobiť. Daj si okuliare, teraz ideš skúsiť vyhrať. Daj si na oči, tak, a natiahni. Dobre, ja ťa odstartujem, Viktor. A potom odstartujem Filipa tak, aby musel Filip strašne sa ponáhľať, aby ťa dobehol, OK? Gumičku vzadu si daj vyššie. Túto gumičku vzadu máš príliš nízko. Takto. OK. Dobre, Viktor. Posledný breaststroke, tam a nazad, ale strašne sa ponáhľaj, tam sa nezastavuj a hneď sa otoč a plávaj nazad. 3, 4. Čakaj, Filip, čakaj, Filip. Čakaj, Filip. Filip. Go. Rýchlo. Nazad, bež, utekaj, rýchlo.
sa nerehoc, ty trulo. Viktor, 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 Viktor! Viktor, Viktor! Tito! Tito! Rýchlo, Viktor! Tito! Viktor! Tito! Yeah! Aj, ja som vyhral. Viktor vyhral. Viktor bol prvý. Dvaja. Vieš, prečo si ty nevyhral, bo ty sa rehotal, zatiaľ čo si plával. Sa nesmieš smiať, keď plávaš? My dva sme vyhrali. Obidvaja ste vyhrali, áno. Áno. Áno, vyhrali. Filipko, Viktorko bol prvý. Ale vieš prečo? Lebo som mu dal dosť veľký náskok. Áno. Takže na budúce... Ty si ešte middle of the pool. No, ja som mu dal trošičku väčší. Na budúce mu dám menší.